do výstavby životného prostredia a dopravy mestského úradu. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Na rokovanie dnešného zasadnutia vám bol predložený materiál, podľa ktorého informácia o stave autobusov v MHDčke v odvolenie a o možnosti získania finančných prostriedkov na zakúpenie 16 nových autobusov z fondov Európskej únie. V dôvodovej správe máte rozobratú situáciu v MHD. Dnes pre mestskú hromadnú dopravu funguje 28 autobusov, z ktorých 12 je nových. Ostatné autobusy sú staré s rokom výroby od roku 1988 po 1996. Čiže toto zloženie tých autobusov a ich technický stav si nutne vyžaduje obnovu. V tej dôvodovej správe vám predkladáme návrh a uznesení predkladáme aj tiež odsúhlasenie podania žiadosti na eurofondy. Všetko, ak sa budete chcieť niečo opýtať. Nech sa páči, otváram diskusiu, pán poslanec Bela. Pani inžinierka, ja by som sa chcel spýtať, že ako vôbec nespochybňujem to, že s eurofondom obnoviť ten vozový park je rozumné. Ja sa len chcem spýtať, že či tie dotácie nie sú poskytované aj na tú technológiu, ktorú máme, čiže CNG, ale len na LNG. Ide len o to, že aby ste si uvedomili, že vo zvolenie fungujeme dlhodobo autobusmi na plyn, ktoré chodia na tlačený zemný plyn. Teraz táto nová technológia, ktorá je tu navrhovaná, je na báze skvapalneného zemného plynu, ktorý funguje trošku na iných podmienkach, inak funguje potom distribúcia toho skvapalneného plynu a inak funguje aj jeho skladovanie. Zhruba pri minus 160 až 170 stupňov Celzia. Ide o to, či si niekto uvedomil to, že vlastne tu otvoríme úplne nový typ motorov, autobusov, ktoré nebudú kompatibilné s tým, čo máme tu. Ja som len chcel na to poukázať, či takýto istý projekt alebo model financovania neexistuje aj na tú technológiu, ktorú používame, s ktorou máme dobré skúsenosti a ktorá by nám nedoniesla do budúcnosti možné prípadné komplikácie. Ďakujem. Táto podpora z Európskej únie je už aj v rámci tej stanice tankovacej, alebo to mám povedať, lebo je to tankovacia stanica. Máme rozbor spoločnosti, ktorá sa nám núka ako sprostredkovateľ, nám to sprostredkuje, máme rozbory a v tých rozboroch vychádza toto palivo použité v tých autobusoch za najvýhodnejšie a najväčšie úspory. Nemáme informáciu o tom, že by poskytovala Európska únia dotáciu na tie autobusy, teda na ten druh paliva, čo máme teraz. Ja by som tomu len toľko, áno. Je to iná technológia, väčšinou sa používa pri diaľkovej doprave, lebo má tú výhodu, že dojazd tých motorov je podstatne väčší. Ale pri mestskej hromadnej doprave úplne postačuje to, čo máme. Asi by som nešiel tým smerom, že niekto nás oslovil, že nám urobí fondy na také autobusy, aké on chce predať, ale skôr by som možno zistil, či nie je to možnosť použitia eurofondov na to, čo by nám bolo vhodnejšie. Ale pokiaľ sa 100% tá sadka s tým stotožní, že, alebo jej je to jedno, ja osobne si myslím, že to je komplikácia, alebo je to nová technológia a je to niečo naviac. Ako nám potom kto garantuje tie prevádzkové náklady toho? Celé toto rokovanie vyvolala Slovenská autobusová doprava ako náš zmluvný prepravca vzhľadom na súčasný technický stav vozidla, ktorý máte teda odprezentovaný aj zúfali. Oni nás práve nakontaktovali na túto spoločnosť, ktorá vykonávala štúdiu priamo pre Brusel, pre Európsku úniu s touto technológiou. Na mestskej hromadnej doprave vo zvolenie boli testované autobusy s týmto palivom a celá táto štúdia bola vyhodnotená v rámci Európskej únie a na základe tohto boli vyhlásené výzvy.
Bohužiaľ, treba povedať, že možnosti uchádzať sa v týchto výzvach budú existovať zjavne asi len dve, teraz 15. februára, potom nejaká v apríli. Ešte sme dúfali, že bude možnosť v zmysle regionálneho integrovaného operačného systému ako cez Ľudsku sa uchádzať o peniaze na tento účel. Bohužiaľ, Ľudská nesplnila isté podmienky, ak sú ohrozené dotácie cez Ľudsku úplne, čiže je možné, že tento kanál získania fondov bude pre Banskobystrický samosprávny kraj zatvorený, preto sa snažíme využiť každú možnosť. Informácia. Keď sa bavíme o tej technológii, si hovoril, že tá plnička tak ďalej, on sa má aj v rámci Slovenska vytvoriť tzv. Systém siete tých plničiek, ktoré by mali slúžiť možno aj na tú diaľkovú prepravu a tým pádom by táto z pohľadu prevádzkových nákladov mohla byť aj lacnejšia vzhľadom na to, že by slúžila aj pre iné subjekty. Má to byť na východe Slovenska, stredoslovenský kraj, západoslovenský kraj. Dobre, však pokiaľ je tu garantované, že tá výzva bude vyložená len na skvapalnený zemný plyn, tak naozaj asi inú možnosť nemáme. Niekto si to proste tak urobil a tak to bude mať. Ale ja som len prišiel s otázkou, že či podobná dotácia není aj na CNG. Ale ešte preveríme. Ďakujem. Pán poslanec Družbacký, nech sa páči. Ďakujem. No, ja som bol na rokovaní v SAD, ale o nejakom takomto projekte veľmi nevedia a hovorili mi teda, že majú všetky autobusy, ako hovoril kolega Vládko Bela, majú na CNG. Tu ale nejde tak celkom ani o to, že čo robiť do budúcna. Podľa mňa je strašne dôležité, aby sme si povedali, ak nevyjde táto výzva, tak čo ďalej, lebo nemôžeme zastať. My sme sa snažili každý rok, približne každé dva, urobiť a zabezpečiť minimálne 4 kusy autobusov. Tu teraz je otázka do budúcna, čo ideme robiť. Či teda pôjdeme ďalej takouto metódou, že nebudeme obnovovať naraz 16, ale ten park samozrejme obnovovať musíme, tak skúsme pripraviť aj ďalšiu variantu, aj ďalší model na to, aby sa ten vozový park mohol obnovovať, aby to nezostalo na výzve vo februári, výzve v apríli a nebudeme mať absolútne nič. Ďakujem. Ďakujem. Ja k tomu len toľko, že obnovovať z vlastných zdrojov vyplýva pre nás navýšenie peňazí na mestskú hromadnú dopravu minimálne vo výške odpisu jedného autobusu. Myslím, že okolo 20 000 eur. To je na jeden autobus, čiže 12 autobusov nám spravilo určite 200 000 eur v rozpočte, čo platíme navyše. Ak by sme my získali finančné prostriedky na tie autobusy zo zdrojov Európskej únie, tieto odpisy vlastne by boli len účtovné, neprenášali by sa nám do peňažných tokov a o to by vlastne sme ušetrili a nedvíhali by sa nám výdavky na mestskú hromadnú dopravu, to je celý rozdiel. Nech sa páči, pán prednosta. Ešte pán faktičko. Takže tí odpisy nám nenavýšia to dopravo, ale tým vysvetlila pani primátorka. Takže vlastne máme šancu obnoviť park, tak sa skúsme chytiť. Je dôležité vedieť, či odpisy zaplatíme alebo nezaplatíme. A pokiaľ by sme mali cudzie zdroje, tak ich nezaplatíme, budú len účtovné. Mám prednosť, nech sa páči. Už svieti. Ja som len chcel doplniť, že v tomto prípade ani nepôjde o to, že či tak alebo onak. Najväčší problém bude, či stihneme napísať tú žiadosť a či ju splníme. To, v akom stave je náš vozový park v Sadke, to viete všetci, ktorí tu robíte dlhšie, hlavne v komisii dopravy. A toto je jedna z víziev, ktorá ide priamo z Bruselu. My sme o tom, že či slačení alebo kvapalní je, ako dostali informáciu už asi pred pol rokom, vo zvolení sa testoval autobus, všetko sa ukázalo podľa nej, to je nadviazanie akoby projektu. Sadka o tom samozrejme je informovaná. My chceme tie autobusy kúpiť do majetku mesta, nie cez Sadku.
A kritická vec bude, či stihneme 16. február, aj to je ešte problém, pretože tá výzva pôjde na 20 miliónov, mali by sme ísť konzorciu s Prešovom. A Prešov trošku zaostáva za filozofiou s takým schvaľovacím procesom alebo schvaľovaním, ale možno, že to stihneme, ak nie, je ešte o 2 mesiace možnosť ísť do väčšieho konzorcia, tam bude väčší peniaz, asi 50 miliónov. A bolo by zriekne využiť túto šancu, pretože ozaj cez IROP, na základe ktorého sme my chceli, celá tá filozofia bola o tom, že pôjdeme cez IROP na teda ten integrovaný regionálny operačný program na nákup autobusov, ale tam je problém, že tam je len obmedzený počet peňazí alebo obmedzená suma a najnovšie aj páni hlavne poslanci zo župy vedia, že ale sme dostali dokonca aj papierovo, že župa je ohrozená čerpaním eurofondov. Toto je výhoda, že navezujeme na projekt. Vlastne nikto iný na Slovensku, snáď okrem Bratislavy, Prešova, Zvolena, nemá šancu ísť do tohto projektu. Len problém je, že budeme musieť napísať tú žiadosť. A ak to nevyjde, samozrejme budeme musieť pristúpiť na variantu, ktorú hovoril pán poslanec Družbacký. Preto aj bola vytvorená komisia pre MAZ, aj bola aj v minulosti, je vytvorená aj teraz. A ak to nevyjde, tak sa budeme s tým musieť zapodievať tak, ako to bolo doteraz. No a dávame to do zastupiteľstva preto, lebo už do 16. nebude zastupiteľstvo a samozrejme tie konkrétne podrobnosti budeme preverať určite na ďalších zastupiteľstvách v prípade, že do tohto projektu pôjdeme teda, a že môže byť úspešný. Ďakujem. Čiže podmienky vyklávame. Faktickou, pán poslanec Časnocha. Ja vám naozaj len veľmi krátko. Ja samozrejme podporím tento návrh, lebo sa mi to páči. Len aby sme aj rozpočte počítali s tým, že prevádzkové náklady, prevádzky tých autobusov, to je skladovanie toho kvapalného alebo teda toho nejakého plynu, údržba, servis, náhradenie, vyškolení ľudia, toto môže byť drahé. Dajme si k tomu urobiť nejakú ekonomickú analýzu. No takto, ak môžem odpovedať na to. Teraz máme 16 totálne nevyhovujúcich autobusov, z ktorých napríklad pri jednom sa zlomil rám, ale jeho oprava bude stáť 20 000, minimálne 20 000 eur, ktoré zaplatíme tento rok vo výdavkoch na mestskú hromadnú dopravu. Chcem tým povedať, že zvýšené nároky na opravu, ktoré teraz hradíme vo výdavkoch, viac menej budú možno nahradené výdavkami, lebo tie autobusy, keby sme obnovili, pôjdu, budú vyradené a nastúpia nové autobusy, ktoré budú mať svoj prevádzkový režim a prevádzkové výdavky, ale už zase nebudú tie výdavky, ktoré dnes máme na zastaralý vozový park. Čiže dá sa odhadnúť, že rozdiel vo výdavkovej časti nebude tak žiadny. Ďakujem. Ešte niekto do diskusie? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo vo Zvolene berie na vedomie informáciu o stave a možnosti obnovy vozidlového parku mestskej hromadnej dopravy Zvolen a schvaľuje podanie žiadosti na čerpanie dotácie z prostriedkov EÚ v zmysle predloženého návrhu zo dňa 19.1.2016. Ďakujem, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. Hlasujte. Za 21 poslancov, proti nebolo nikto, zdržali sa 2, návrh bol schválený.